Potom, rýchlo, rýchlo, a máš 5 do škôlky. A to kde sú tie baterky? Oča. A čo sa s nimi robí? Pozerám. S baterkami pozeráme. A ako pozeráme? No a ešte o mozgu nám porozprávaj. A teraz o mozgu povedz. No dobre. No. Tak. Čujme, bratu. No, No, o mozgu. Dobre, ty mi poslúchaj. Ty mi počúvaj. Teraz som v batérii ja. Povedz o Vidíš? mozgu, čo si chcel no povedať. povedz o mozgu. Vidíte, že v mozgu sú také kosti, lepky. A v Kosti, mozgu sú aj také kreslá pre poslíčkov. Kreslá. A lepky sú kde? Na mozgu. Na mozgu sú lepky? Lepka to je čo? Čo to je tá lepka? Taká kost. Áno, a čo robí tá kosť? Na Chráni čo slúži? mozog. Chráni mozog, presne tak. A ten mozog to je čo? Mozog je riadi. Riadiace centrum. Veľa ujov. Veľa ujov v mozgu. No, To riadiate. počítače riadia. A čo chodí do mozgu a z mozgu? Poslíčko. Poslička. A kade chodia? To ako sa volá? Po lese. Ako sa volá? Čo, Kade tade čo chodia? ide z hlavy dole cez chrbticu až tu dole? Ako sa to volá? Neviem. Nie? Miešačka. Miecha. Miecha. Tak. Dobre. A na tú miechu sa čo napája? Nervy. Nervy. Moje nervy. A tí posličkovia kade chodia? Po tých nervoch do miechy a z miechy do mozgu. A potom z mozgu do miechy a opäť do nervov. A tak behajú hore dole stále. Tak hore dole, hore dole, hore dole, hore dole, hore dole, hore dole.